Dnes je 17. november. Ako to vyzeralo 17. novembra 1989 na Slovensku a tiež v Česku? Vtedy sme boli jedna krajina. Československo. Táto udalosť sa volá Nežná revolúcia. A čo sa stalo? Ľudia išli do ulic a protestovali, demonštrovali. A aký bol výsledok? Výsledkom bola zmena. Zmena režimu z komunizmu na demokraciu.